Vyrovnávanie sa s partnerovými nedostatkami je v tejto fáze terapie veľmi dôležité. Diana, nech sa páči, skúste začať vy. Ako vidíte Tomášove nedostatky? No, neviem. A tak je dôležité vedieť, otvorene hovoriť o všetkom, čo partnerstvo prináša. No, tak napríklad, áno, keď ideme na nejakú oslavu, tak nastane podobný scenár. Diana, nevidela si, kde mám ponožky? Máš ich nachystané vedľa treniek. Diana, a kde mám trenky? Máš ich na posteli. No a potom príde oblečený v obyčajnom čiernom tričku. Môžem ísť takto? Ja hovorím, to fakt na oslavu v čiernom tričku. Ale áno, je to tak. A hovorím mu, prosím ťa, chod si zobrať tú krásnu modrú košelu. A kde mám košelu? V skrini. A kde je skriňa? Ale určite. Ale kde je skriňa? Toto je nekonečný príbeh. Bezo mňa je absolútne stratený. Čo by si robil, keby si ma nemal? No čo? No, tak by som si dal asi tú starú mikinu. Asi by som si objednal pizzu. A s pivkom v ruke by som si v pokoji pozrel futbalový zápas. No, ale samozrejme, že by si mi chýbala. Samozrejme, že by si mi chýbala.